Tak čaute, dneska ráme takto, Paladinov, zase som tu s Kukom. Dáva. Dáme asi dve normálky. Oda, ja oda. Ja hrám takto, kinesu. Stop the payload. First blood. Why is that all you got? Lucky shot. Na tejto hre sa nedá moc toho akože komentovať, by som povedal. Ale dobrá, mám ho. A ty si gore. Tuto, prichádzam. Enemy killing spree. Do you know who you're messing with? Dobrá, kde si idem? Tu v takej uličke. Na dálnici. Ó, začal by Viktor. Také uličky na dálnici. Ja je už. Prosím sa trávu. Keho? Pojech to vás. Jedného z nich. Bol najlepšie. Nemusel by si tráfať tú stenu ako. Ale hodilo by sa zóna i. Ja viem. Keď ja tu tanka, tak idem odpadu malinky. Ale no. Out. Okay. Ja mám... Nemám nič. Okay, skúšam to na teba. Okay, poď. Jura? Čo robí tá moja bomba, kúpa, nevíš? Ale... Dala ma odsadu. Bolo tam. Ja som nasiel na čaržu a rutinu. Ale zostala mi, daj. Lol, to naštvarval. Jure, poď to bráň. I will pass judgment. Aha, nice. Ja sa požiadala na spavne ultimátka. A už ju nemám. Veľmi dobré. Vigore, teraz my dačo. Máme ten payload. Áno. A kúpi si itemy. Všaká karty. I make this look good. Kúkaj na to bomb kinga, ak tam kemky. Ide to? 5, 4, 3, 2, 1. Escort the payload. Enemy rampage. Nejak to dneska nejde. Chyba dneska?
Okay. No bomb team na lavičke. Joj, to by sa mi dal. Víš, čo tam povie ten flex? Či lex, či ak sa volá. Nemal som ísť túto. Vždycky na rámu nás zautočí odzadu. Uo, ona má hneď, hej. To je výhoda, kata. Hlavne si nezabudne kúpovať tie karty. Dete, ja som sa tu strácil. Nie, ja som tie... 30 seconds remaining. Keep 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No one escapes the defeat. Malý zapnúť. Ten payload, nečakať zadu. Kuko, daj to, že najprv musíme zabrať miesto a potom máme payload. Ok. Chceš to odval auto play? Ready. Ok. On je second auto, odval. Wow. Jasne, to Igor, to bol top play toto. Strašný top play, zapil keď mali low. Presne. Ok, on. Tak pustím teda... čisto ten Siege. Mhm. Teda, čam ho. Počkaj kuko, ja mám love na nového čempa. Však si zatiaľ kúpte, tak. Máš času dosť. To je dobrý. Koľko máš? Je 5000, je dobrý grok. No je to support. Zapíti si... ohorím čempov, ktorých tam... No a doriť si. Ok, to ja by to mohli viac. Taký zapíťka je tam dobrá Eevee, napríklad. Ale skôr ti doporučujem ešte aj Rukusa, aj ten zapíti si. Pôjdem tu Eevee. Teda s tými rúžovými vlasmi, ne? Mhm. Ja mám na nej rúžové vlasy. Počkaj, Eevee, ne? Eevee. Či Eevee? Eevee. Tak jak vyzerá? Ja ju mám celú rúžovom. Eevee! Ty by som si zahrával ja, možno. Ja ju idem pšt. Vidíme sa tam, jak pekne ládi celá tá ružová. Ok. Už by mohli dať ten akcept, ako. Už si to stáhať dlho, trvá, kým sa hneď to odpočne. A ja tým pádom asi Sky. Lexa asi nepojdem.
Okay. Igor, čo si také dneska robil? Zábal na? Než, hral som sa na počítači. Customize your champion. Celý môj deň. Čo je nové, že my robili? My vysvetli. Jak tam máte všetci, že 5, 6, 5, 8 a ja 0. Ojojoj, na osmičke series máme, to bude dobré. To bude veľmi dobré. Ja som si mohol dať na Diamond, kajú. Strašne hrávam, rovno aj s Lexom. Ináč, toto je nová mapa, Igor. No, to sa určite nestracím. Zostáte v minulé, tak to si bol úplne úplne. Čo robá moje spely? Použi kvečko. Kvečko je teleport nejaký. Áno, použi Fko. Fko to tak vietam. Áno, a potom right click, že sa tak, takého kamenného bloku. A no. Začne sa healovať. Jaj. Tak. Na nášho Torvalda. Ty kokos, ten má koľko HPčok? Veľkú čáru HP. Tak ale on skokuje generovať životy. On je sacharov. Bol zosedy, z ktorého bude killovať. What the fuck, táto mapa? Táto ja mapa, som... ja som flanker. Jak tu mám niekoho flanknúť, keď to aj neviem, jak sa dostať payloady. Ja mám chodiť iba za tebu, kuko. Easy. Double kill. What's that? Yes, I'm just like. Can I get it? Well, that map is pretty nice. Mhm, aj mňa sa ľúbi. Ooo, ja som dostal šatám. Zabili mne. Ja som tam letal jak bosorka. Treba to tam dotlačiť. O, to nám to. Enemy killing spree. Having a bad day. Alo. This is despair. Enemy rampage. Wow, on my last shot. You are not welcome here. Gonna round. Oh, give your king a big hug. Zabili sme sa navzájom. Wow. A moja ultina čo robí, kuko? Dostaneš také veľké tornado. Hey,
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bash failed. Eu acho melhor dar de Deus. Acho que tudo é com zabavný champ. Lítam tu jak bosorka. Sú nejaké jahody. To sú nejaké jahody. No, to vyzerá skoro jak melon. A ne, jak jahody. 5, 4, 3. 2, 1. Počkaj, zase som si nič nekúpil. Ja si nekúpil ani počas hry, to je to jedno. A dva healerov, a jeden sa healuje. Len to neznášam. Viktora. Aby rachol. Wow! 7 rovnú. Oh, on ma tapil. You are not welcome here! Overtime. Death awaits you all! Ale to nás to dáme. To Viktor. Majte ho spokúšovať, Igor. Zabijo, net. Kúkaj, hned jak ho nájdem. Má, je na kci. Ale, tady. Time to take charge. O, on ma zabil. Ježiši. Give your king a big hug. Dobre, come on, fine. Let's go. Oh, oh, no. Try and run. To je môj ultimate, to je aspoň. Prečo začať tušovať na ich stav. A čo robí to moje tornádo, kuko? Váhne si ho vykrali, Igor. Dorezal by som to zbol. Aké máš skóre, kuko? 28-11.
15 seconds remaining. 10, yes, yes, yes. 9, 8, Heroes, 7, incoming. 6, 5, 4, 3, 2, 9, 8. Heroes, yeah. Incoming. Yes, yes, yes. Čo sú tie ohne tam pri ikonách? Ale to sú killing spree. Preto my máme tie najväčšie, oni majú tie najmenšie, vidíš to? Ja nevidím, že by sme my mali ohne. To je ten problém. No ma, páme, páme. Zase! You are not welcome here. Enemy double. Time to take charge. I'll be reborn. Yow! King of Big Hall. This is despair. Nie, rýchlo, musíme to my zabrať. Tam nabehne s tornádom. Wow. Aha, tak to som veľa nevydržal s tým tornádom. Jaká hituje hita, stále. Stop the payload. Wow. Ten, to je brát. Enemy killing spree. Time to take charge! Overwhelming! Having a bad day! Death awaits you all! Neznášam Bomb Kinga. Neznášam všetkých. Seconds remaining. Enemy killing spree. Zahmal tam aj Viktor, aj... Nada.
15 seconds remaining. Okay, to by sme mali def. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Mirage, incoming! Enemy, double kill. Koľko trvá overtime? Je backpack. Defeat. Oh. Nevadí. Jej. JK. Pozrieme si kukov. Best play. Jej. Ja som rozhodol. OK, tak toto bude už všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčilo. Keď sa vám takéto videa ľúba s Paladinom, tak napíšte do komentáru, že sa vám ľúba. A majte sa. Čau.